Tak dobre, tak ja pôjdem naťažiť drevo, ty si choď pre meč a chod loviť zvieratá. Stretneme sa tuto o... Neviem, nemáme ani hodinky, čiže neviem, čo sa odkoľko. No tak keď doprší. Ako je to lietadlo? No, sakra. Videl si, čo sa stalo? Idem sa tam pozrieť. Dobre, vyskúšaj niečo zachrániť, ja idem teda na to ťažiť drevo. Kým Harry ťažil drevo, Henry sa šiel pozrieť do lietadla. To je ťažká cesta. Neviem, kadiaľ. Aj. Dobre, už som skoro tam. Dobre. Pozor, aby som nespadol do tej lávy. Mám ten meč aspoň. A teraz... To je určite tá Liliputová väža. Ja radšej utekám. Horím. A teraz ako? Poď preč. Poď sem rýchlo. Aj. Istotu. Čarodejnica ma naháňala. Ako vyzerala? Mala iba vyderskal hlavu. To je zlé znamenie. Vieš o tom, že bytoskeratoni prinášajú nešťastie? Áno. Čiže, no budeme si, ja už mám veľa dreva, čiže musím rýchlo vyrobiť dvere. Hej. Dobre, tak poďme spať. Dobre, len vyrobím aj, vlastne nemáme vlnu, čiže bude to asi trochu nepohodlné a musíme spať asi žiaľ na zemi. Urobím nám aspoň crafting table. Tak idem tu spať. Dobre, ja si vyrobím tie dvere pre nás a ty už meč máš, no ja si urobím aspoň drevený. A zajtra musíme ísť ťažiť. Už je noc. Tak dobrú noc. Dobrú. Dobré ráno. Ahoj. Budeme musieť ísť aj na lov ešte. Nož. Dobre. Poďme sa pozrieť. Dobre, tak poďme na lov. Ježiš, čo to tu je? To určite je tá čarodejnica. Hej. Musíme sa chrániť. Dobre. Tak ja idem po jedlo. No dobre, choď uloviť niečo. A aj ostrihaj, alebo asi budeš musieť ale zabiť aj nejakú ovečku, aby sme mali postele. Ja to radšej dám preč. Hej. Ja pôjdem zatiaľ na ťažbu, zatiaľ čau. Dúfam, že braček má to uhlie. Tvora. Kam mám ísť? Kam? Skúsim druhú stranu. To si len ty, prepáč, som sa strašne zlakol. Čak by to bola náhodou tá čarodejnica? Neviem, mám jedlo. Ale... Dobre, ja mám aj uhlie. Ale vlnu nemám. No tak to nejak prežijeme. Alebo môžeme sa vymeniť. Tu máš krompač, môžem budeš druhý. A pôjdeš ty na ťažbu a ja pôjdem loviť. Dobre, tak idem ťažiť. Na tu máš ešte druhý, lebo hentan už sa pomaly asi zničí. Tak ja idem zatiaľ dole. Brat? Ahoj. Dobre. Jaj. To bolo aj deň.